Ja mám rád tieto zápasy, keď padá veľa gólov, stále vlastne obidva týmy sú v hre. Nemali sme úplne ideálny gólovo, respektíve Nitra mala dobrý štart do zápasu, keď vlastne viedla 2-0. Ale na týme som videl obrovskú chuť aj za takú stavu, že nikto nedáva dole hlavy, stále sme sa koncentrovali. Dobre bola vlastne odpoveď hneď, že po tom druhom góle sme dali na 1-2. Výborný štart vlastne do druhej tretiny, kedy hneď sme dali gól. Vlastne celá druhá tretina, aj keď myslím, že Nitra tam mala dobré pasáže v tej druhej tretine, keď nás tá zamkla v našej tretine, ale odbojovali sme to, blokovali strely Roman Rýchlik, veľa dobrých zásahov, vlastne do tretej tretiny sme vstupovali, kedy sme mali oslabenie 3-5, odohrali sme ho dobre, akurát vlastne v posledných sekundách sme dostali gól, takže ten zápas bol o góloch, návratoch, ale musím povedať, že dneska celý tým odbojoval neskutočný zápas, že bolo vidieť chuť na chalanov, že chceme zvíťaziť a každý bol výborne nastavený. No a myslím si, že skvelý návrat Kamila Valegu, ktorý dal 4 góle, hovorí za všetko. A myslím si, že dneska výborná atmosféra, ktorá si museli diváci užiť ten hokej.